plese Teje Horec Bodina. Ja verím tomu, že sa budete dnes tu v Kultúrnom dome cítiť veľmi dobre. No a o to sa postará kapelka, ktorá je naštartovaná za mnou, a síce trio Impuls. Dobrý večer. Áno, toto sme chceli. Ale to ste aj na stranickej schôdzi. Skúste ešte raz. Už bolo lepšie. No a verím, že tou svojou troškou sa postaráte o tú dobrú náladu, samozrejme aj vy. Dúfam, že ste si ju doniesli so sebou v tých taškách medzi tými topánkami, bez odpätkov, s tými chlebičkami a tak ďalej. Čiže tá nálada, verím tomu, že už je tu a že sa preniesie s tým, ktorú nám ponúkne kapelka, o ktorej som hovoril. Ja si myslím, že ten môj úvod by už stačil. A ja by som pozval sem pod pódium, aby nemusela sa terigať hore jedna druhá celebrita miestna. Takže poprosil by som starostku pani Marcelu Filovú a predsedu telovýchovnej jednoty Horec Bodina pána Petra Dúbravku. Môžete zostať dole, priatelia. My vám dáme mikrofón, podáme vám ho. Samozrejme, ja vás poprosím o niekoľko takých tých úvodných slov, ako sa hovorí, takých tých teplých, aby sme si zaželali, pretože máme ešte stále január, niečo do nového roku a tak ďalej, ale to už nechám na vás. Vážené dámy, vážení páni, opäť sa tu stretávame po roku na našom futbalistickom plese, ktorý je vlastne teraz druhý v poradí. Som rád, že sme sa tu došli v takom hojnom počte. Týmto plesom chceme ukázať, že futbal nie je iba o kopaní do hody, ale že vieme pre ľudí pripraviť aj trochu kultúry, takže dúfam, že sa budete dobre zabávať a že nebudete sklamaní z dnešného večera. Nechcem tu hovoriť veľa rečí, pretože ste si zaplatili za to, aby ste si zatancovali a nie ma počúvali. Takže ešte v krátkosti poďakujem všetkým, ktorí sa podielali na príprave, či už v samotnej sály, alebo prispeli nejako do tomboli. Takže ešte raz vám želám príjemný a ničím nerušený večer. Ďakujem. Milé dámy, milí páni, dovolte mi, aby som aj ja v mene vás všetkých a mene svojom poďakovala našim organizátorom dnešného futbalistického plesu a želám vám, aby sa vám tento ročník vydaril tak, ako ten predchádzajúci. Chalani, určitú dobu si všímam, že ste veľmi šikovní. Snažíte sa, robíte pre našu obec nielen ten šport, ale tak, ako si povedal, aj tú kultúru. Na tomto plese ste si dali dosť záležať. Už minulý týždeň ste sa tu zišli a svojpomocne ste tu vybrúsili a vyleštili tieto parkety, za čo vám mene obecného radu veľmi pekne ďakujem aj mene všetkých občanov. A želám vám teda do jarného kola, aby sa vám darilo, aby ste boli úspešní a aby sa vám vo všetkom, či v súkromí, a aby ste pokračovali vlastne v tom všetkom, čo robíte. Chcela som, mám vás ešte jednu takú malú prosbu, neviem teda, či to je vhodné alebo nie, ale už keď som sa rozhodla, tak už to poviem. Dobre viete, že naša obec má dosť veľa starých ľudí a zišla by sa nám obec omladiť. Tak ja by som teda, keď ste takí šikovní, keď dokážete zorganizovať toto všetko, no je to teda dosť tých chalanov, schopných a mladých, a nie len Bodina, ale minimálne v Prečíne poznám jedného, ktorý je taký. Tak teda, ak by ste boli takí dobrí ako tieto strany, keď sa teda posnažili a uvidíme takto rok, či si z mojich slov niečo robíte. Ďakujem vám a vám všetkým, milé dámy, milí páni, prajem príjemnú zábavu. Pekný večer. No, keďže mi starostka povedala, aby som ich pustil čo neskôr, ja môžem len potvrdiť jej slova, naozaj bola dvakrát kvôli tomu po Banskej Bystrici na gynekológii, aby si zistila celkový stav, samozrejme na urológii, ale už ste zobrali predsedovi
slovo a mikrofón. Ja som počul, že ste sa nejak posilnili pred tou javnou časťou, pán predseda. No, neviem, či len hráčsky, alebo čo mi k tomu môžeš povedať? Áno, alebo... No, vyzerá, že sa trochu na našich chalanov podobá. Dámy a páni, dúfam, že ho drapnem dobre. Predstavujem vám asistenta trénera Jara Kopáča, Muca Kopáča. Asistent trénera je Horec Hodina. Priznám sa, že bol som u Jara na dvore pred Vianocami. Ja som myslel, že Bodianci tam majú tréning, lebo len choď hore, vytlač ho ze 16-ky. Čo si debil? Otvorím dvere. Jaro na dvorku 11 zajacov vypustený. Prišiel k tomu najväčšiemu. Hovorí mu, keď si poviem tlač, tak ich tlač. Chytil ho, sekol ho po ušoch a obráti sa k tomu kotiercu s zajacami a hovorí, chalani, striedame. Takže to bolo na úvod pár slov, no a každý ples začína vždy takým tým prvým tancom, to tanečné kolo býva také oficiálne, no my zostaneme samozrejme pri tom, no a dovolte mi, aby som vlastne požiadal a poprosil pani starostku Marcelka, to prvé kolo začneš ty, nechod za manželom, on príde za tebou. Či máte to tak doma natrénované? Takže, dámy a páni, prvý tanec dnešného plesu. Nech sa páči. Samozrejme, verím tomu, že ostatní sa pridajú. No a my sa posunieme ďalej v tejto chvíli. Co ste nasiči, co ste delali? Nech sa páči.